Takže ahojte, my vás vítame pri našom videu. Bude to teda peták a pretože je dneska taký pekný deň, tak natáčame vonku. Pozrite sa sami na ten krásny a slnečný deň. Takže vidíte sami, dobre, takže toto je Inka, má 10 rokov. Je to krížený jazvečík so špicom, je to teda veľmi milý psík. Máme od babiny, jej najobľúbenejšia hračka je teda taký plišový medvedík, miluje konzervu, najradšej pije mlieko a je to hradý psík na to, koľko už má rokov. Tak ďalšia vec, taká vtipná príhoda sa nám stala. V Piešťanoch tam je most a tam je taký val. No a Tynuška, my sme tam s ňou boli a ona sa skotúvala, že Tynuška. Takže tak neviem, čo ďalej povedať, toto bol peták a ak by ste mali na Tinku ďalšie otázky alebo chceli by ste natočiť ďalší peták, tak mi kľudne píšte, lajkujte, toto bol peták o Tinke a môžem ešte o iných zvieratkách natočiť peták. Nechajte sa prekvapiť. Ahoj!